David Krčík, hráč utkání. Davide, když se podíváme do statistik, tak dnes napočítáme, že jste přeskočil před 11 lety rekordmana Filipa Nováka, ten dal jako obránce 11 gólů za sezónu. Vy jste teď na čísle 12, když pomineme Ladislava Krejčího, který v té sezóně nastupoval v pozici zálohy, obránce, tak jste vlastně nejúspěšnějším obráncem historie. Jak to zní? Znie to krásne. Minulý týždeň na Sparte sa ma novinári pýtali, že nedal som 6 zápasov po sebe gól a že aby som to už napravil, a tak som im povedal, že mám ešte na to 2 zápasy, aby som tento rekord prekonal a dneska sa mi to podarilo, takže som nesmierne vďačný za to, ale je to také zadosťučinenie za tú celú moju prácu, ktorú odváďam, ale zároveň aj taká do budúcna, taká motivácia. Tu metu 11 gólů jste dal z penalty, bylo jasné, že si ji hned vezmete? No, myslím si, že bolo jasné. Vidri sa na mňa pozrel, žmurkol na mňa, aby som si ju zobral, takže som rád, že som ju premenil a pomohol mužstvu gólom. Když se podíváme na tu druhou branku, dal jste někdy v životě jednodušší gól? Tak jasne, niekto môže povedať, že to bol jednoduchý. Áno, bol to jednoduchý, ale... Nebyl ve vašich očích. Bol jednoduchý, ale zároveň musíte si nájsť dobre to miesto tej 16 a odrazilo sa to ku mne. Som rád, že som to doklepol a znova pre mňa sú prvoradé tie tímové úspechy, takže znova som pomohol gólom mužstvu. Děkuji za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne.